Dobrý deň, sme stolotenisový klub, ktorého prioritou je predovšetkým práca s mládežou. Vo svojich radách máme skúsených hráčov, ale aj začínajúcich, ktorí pomaličky sa zoznamujú so stolným tenisom. Náš klub sa pravidelne zúčastňuje oblastných a celoslovenských bodovacích turnajov. Dotáciu by sme využili na materiálne zabezpečenie činnosti klubu, ako je kúpa stolov, dresov, multifunkčného robota, ktorý nám uľahčí prácu trénera pri zdokonalovaní úderovej techniky začínajúcich hráčov. Eška ste?